Ahojte, volám sa Mária a vo svojom voľnom čase vyrábam textilné bábiky s láskou. Mnohí ste sa ma už pýtali, prečo moje bábiky majú rovnaký výzor tváre, prečo majú rovnaké očká, rovnaké ústočka, prečo to nenakreslím trošku inak a nevyrobím inak. A ja vám poviem na to iba toľko, že ja keď som začínala s tvorbou, tak som vedela určite, že chcem očka maľovať a ústočka, že budem vyšívať reťazkovým vzorom. Ja som na začiatku vôbec nevedela, ako mi tá bábika vyjde a proste ona vyšla mi s takýmto výzorom. Je to proste taký môj, nesie môj rukopis, takže je taká moja. Ja by som mohla bábiku tvoriť tak, že očka budem kresliť podľa nejakej šablóny alebo ústočka podľa nejakej šablóny, ale nechcem nikoho kopírovať. To už by nebolo takéto moje. Ja budem veľmi rada, kebyže ste mi do komentára napísali, či sa vám moja originalita páči a čo by ste na mojej bábike vylepšili. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!